niektorí nie. Ja som vyštudoval všeobecné lekárstvo na lekárskej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Potom som naskočil na PhD na Slovenskej akadémii vied v odbore normálna patologická fyziológia. Venovali sme sa výskumu s témou vplyv dietoterapie a fyzickej aktivity na kardiometabolické rizikové faktory, čiže ako vplýva výživa a pohyb na zdravie, najmä to metabolické zdravie, či už cukrovku druhého typu, obezitu a iné metabolické ochorenia alebo kardiovaskulárne zdravie. Počas toho som pôsobil v rámci týmu lekárov na bariatrickej chirurgii vo fakulte nemocnici v Trnave. Moja práca tam bola, keď sa niekomu nedarilo chudnúť optimálne, zistiť, že kde môže byť problém, eventuálne nastavať ľudí po operácii žalúdka na teda výživu. Mám za sebou napísané 4 knihy. Medicína výživy 1, 2, 100 receptov dlhovekosti a tá posledná, to je tá, čomu sa budeme venovať teraz, to je protokol prírodzenej plodnosti, kde zdieľam vlastne evidence-based medicine a evidence-based nutrition a evidence-based training v jednej knižke vzhľadom ku vzťahu ku pohlavnému zdraviu, najmä teda plodnosti. A, je to a teda nie sú to iba evidence-based informácie, sú to aj naše empirické skúsenosti, ktoré teda máme v praxi, kedy sme pomohli reálnym ľuďom počať. Plus teda rok aj niečo dozadu, už to bude skoro rok a pol, sme spustili vlastne polikliniku Váš lekár, kde máme 24 špecializácií, z toho je tam aj gynekológia, urológia, endokrinológia a podobné, čiže tým pacientom, keď potrebujeme sa venovať hlbšie aj na tej medicínskej úrovni, tak sa im vieme venovať aj na týchto úrovniach. Samozrejme máme tam aj fyzioterapiu, a máme tam aj nutričné poradenstvo, čiže vlastne všetko je tam pod jednou strechou, také medicínske, aj nemedicínske. A, a toto sú vlastne, to je tá empiria, to sú tí naši klienti, ktorí veľmi často nám takto na Vianoce posielajú fotky. Ja pozerám, že ten muž, jak som ho spravil, vyzerá ako keby mal túto nejakú kravatu. Každopádne sú to ľudia, ktorí nám posielajú fotky s deťmi, kedy sa im podarilo počať veľmi často po dlhej dobe. Ako im to nešlo, často majú za sebou XY asistovanej reprodukcie, aj skúšania bez asistovanej reprodukcie a veľmi často prichádzame na veci v životospráve, o ktorých ani nevedeli, že môžu byť rizikové pre tých ľudí. Vždy upozorňujem v rámci protokolu prirodzenej plodnosti, že nepomôžeme každému a to je proste realita. Skrátka, niečo, ja som to aj v knižke písal, že niečo je medzi nebom a zemou. Sú prípady, kedy vidíme, že dva ľudia majú všetky vyšetrenia za sebou spravené, že sú reálne metabolicky zdraví, že sú zdraví aj z hľadiska nejakého spermiogramu, z hľadiska nejakého pohlavného zdravia ženy, že má žena dostatočne kvalitné vajíčka, dostatok vajíčok, má nerizikový vek a že tí dvaja sami o sebe vyzerajú na prvý pohľad, že vlastne tam žiadny problém by nemal byť, ale keď to skúšajú spolu, tak im to nejde. A aj v knižke píšem o takých prípadoch, mali sme jeden v rodine, že keďže chceli obidvaja dieťa, tak sa nakoniec rozviedli a do roka mali každý s iným partnerom dieťa. Čiže niektoré veci proste sú medzi nebom a zemou, nerozumieme im ešte príliš medicínsky a možno im ani nikdy nebudeme rozumieť medicínsky. A stále hovorím, že zase na druhú stranu sa nemôžeme hrať na Boha a lekári, zdravotníci by sa nemali hrať na Boha, nemali by tým ľuďom hovoriť napríklad, že vy dieťa nebudete nikdy mať, alebo že vy spolu nebudete mať nikdy dieťa, pretože ako som povedal, že hoci štatistiky môžu niečo naznačovať, alebo nejaký momentálny zdravotný stav môže zrkadliť toto rčenie, tak to v skutočnosti nemusí byť pravda. A
Hovorím to veľmi pravidelne, aj našim lekárom, hovorím to pravidelne aj všade, kde sa stretávam alebo školím ľudí, ktorí či už v zdravotníctve alebo mimo neho pomáhajú ľuďom, že niekedy aj cez to, že máme vedomosti, sme príliš mali na to, aby sme vedeli predpokladať budúcnosť. Mne sa to raz stalo, teda vždy, keď vám príde nejaký pacient alebo klient, tak viete si nejakým spôsobom určiť tie dáta, hej, že vymyslím si príklad. Máme 50-ročného muža, ktorý má dva infarkty myokardu za sebou, má vysoké hladiny lipoproteínu a vysoké hladiny LDL cholesterolu, je fajčiar a odmieta lieky a vy teda si môžete predpokladať, že keď niečo nezmení a obezitu, inzulínovú rezistenciu, tak je veľká pravdepodobnosť, že ten tretí infarkt možno smrteľný dostane, ale možno to tak nebude. Aj keď teda tá šanca a štatistiky v medicíne hovoria, že to tak zrejme bude. A u mňa sedeli takí dva, bol to manželský pár, mali už cez 40 rokov a obidvaja mali cez 40 rokov, spolu boli cez 20 rokov a snažili sa, že všetko, že fakt, že vyskúšali každý druh prirodzenej reprodukcie, každý druh asistovanej reprodukcie a proste 20 rokov sa snažili o dieťa. A pozeral som si nejaké ich veci, čo mi poskytli a teda v hlave som si povedal, že, že proste, že títo nebudú mať deti. Viete, že to je naozaj, že nepomôžeme každému a niekedy tým ľuďom musíme dať aj reálne možno očakávania. Možno to nepovedať takýmto spôsobom, ako som povedal, že to nikdy nemôžeme zahrať na Boha, ale povedať im, že dobre, že môžeme sa pokúsiť spraviť všetko preto, aby ste mohli počať. Spravíme aj my všetko preto, aj vy všetko preto. Neviem vám to slúbiť, že to dopadne dobre. Hej, to je proste jednoduchá veta, ktorú viete povedať a znie to úplne ináč, ako keď niekomu poviete, že nebudem môcť mať deti. Takže tomuto páru som samozrejme poradil čo najlepšie, aby sme im možno, že vyšpičkovali životosprávu, poradili nejaké veci, že čo spraviť, čo možno ešte neskúsili. A čo je veľmi zábavné, že mi prišiel e-mail v, to bol v februári tohto roku, že 8.12. sa im narodila dcera. A že teda tam píšu, že poďakovať za informácie, doporučení, empatii, ktorí ste mi poskytli na konzultácii, moc ste mi pomohli. V praxi sa povedlo, moc vám ďakujeme, všichni vás zdravíme. A proste zás raz ma presvedčila tá medicína, že nikdy sa nemôžeme hrať na Boha a my si môžeme v hlave poskytnúť nejaké šance, ale proste to niekedy nemusí platiť. Takisto ako nemusí platiť, že pacient do roka a do dňa, keď dostane diagnózu melanom kože, že zomrie. Hoci tá štatistika hovorí, že tá šanca je. Čiže to by som chcel na začiatok povedať, také nejaké empirické veci ohľadom plodnosti a zároveň tie dôkazy, že fakt to vie fungovať. Máme, že stovky ľudí, ktorí nám píšu, či už cez knihu alebo cez osobné konzultácie, že tie rady v životospráve im pomohli. My sa v tejto hodinke aj 3/4 budeme venovať tým veciam, ktoré najlepšie fungujú, tým veciam, ktoré sú najčastejšie a ktoré možno najviac zabraňujú alebo znižujú šancu na prirodzenú plodnosť. A sú to informácie, ktoré sú najnovšie vedecky potvrdené a, a častokrát vás prekvapia, že aké možno jednoduché riešenia tam môžu byť. Poďme si dať taký kvíz, že či viete, aký je rozdiel medzi mužom a ženou. Nie je to teda iba to ukladanie tuku,
respektíve, dobre, sú to šaty, ale vidíme ten obratený, teda ten trojuholník, že ženy majú viac tuk na spodnej časti tela, muži sú skôr taký valec, ale neplatí to vždy a všade. A samozrejme máme rozdiely aj nejaké iné. Máme nejaké chromozómy, teraz sa bavíme o biologických pohlaviach, čiže žena má pohlavie XX z hľadiska pohlavných chromozómov, muž má XY a, a verte či neverte, tak drvivá väčšina týchto rozdielov to robí práve to, že to X tam nie je, že je tam ten Y, vrátane tvorby testosterónu. A tým mierim momentálne na menštruačný cyklus ženy, ktorý je z hľadiska toho hormonálneho stavu asi najzásadnejší rozdiel, že keď sa pozriete na ženský cyklus, máte tam, toto sú akože pomerne, ono to vyzerá, že náročne, ale v skutočnosti je to veľmi jednoduché. Žena má prvý deň rátame, keď začne krvácať, krváca štandardne do toho 7. dňa, že je tam interindividuálny a intraindividuálny rozdiel, ale štandardne je to, dajme tomu, do tých prvých 7 dní. A ideálny stav, kedy si osledovať pohlavné hormóny, je nejaký 3. až 5. deň cyklu, lebo keď sa pozrete, niekde v strede tej červenej bublinky, tak tam tie hladiny hormónov sú pomerne stabilné a je to taký dobrý baseline u tej ženy, pretože keď sa už pozrite napríklad na ten 14. deň alebo 10. deň, alebo v kľude 21. deň, tak tam už akože môže byť solidné rošambo v tom hormonálnom stave a aj ten gynekolog sa ani nevie nejakým spôsobom zorientovať podľa toho, lebo aj tie hladiny napríklad estradiolu, čiže tých estrogénov, môžu varírovať jednak u toho jedinca, čiže u tej ženy, podľa toho, aký má mesiac, takisto od ženy ku žene, čiže tie hladiny tam sú proste, že nevieme z toho identifikovať nejaké relevantné data a, a často, teda áno, gynekológovia vedia, ak chcú zistiť, v akom stave sú tie hormóny počas ovulácie a tak ďalej, ale z hľadiska nejakého baselineu hormonálneho, rozhodne 3. až 5. deň, je to dôležité aj kvôli nejakej perimenopauze, menopauze, že keď žena chce zistiť, či tie hormóny, či tie hladiny im klesajú, alebo že naopak ten luteinizačný hormón, folikulostimulujúci hormón možno začína stúpať kvôli tomu, že chce tvoriť viac tých estrogénov a toho progesterónu, tak ten baseline je dobrý mať tento 3. až 5. deň. Pozrite sa na ten graf, že čo tam všetko vidíme. Tam v strede, keď je ten 14. deň, to je ako keby tam hore je vajíčko, ktoré je, nazvime ho, že ready to go, že je pripravené na oplodnenie a, a ide z toho vaječníku, ide priamo dole smer maternica a chce ísť oproti spermiám, aby sa stretli, aby si to vajíčko vybralo nejakú spermiu počas tej ovulácie alebo v okolí tejto ovulácie pár dní okolo. A kedysi sme učili, že je to ako keby že najrychlejšie spermy, že ktorá je najviac priebojná a dostane sa dovnútra toho vajíčka. A teraz zistujeme posledné roky, že to vajíčko má veľmi dobré kontrolné mechanizmy, viacero kontrolných mechanizmov a, a rozhoduje sa samotné vajíčko, že ktorá z tých spermí je najviac v úvodzovkách dokonalá pre to, aby sa s ňou spojilo to vajíčko, aby vzniklo embryo, aby potom začalo vznikať to dieťa v bruchu ženy. Čiže je to naozaj, vždy keď som s gynekologmi, tak je to proste zázrak, že koľko všelijakých vecí to vajíčko dokáže odsledovať a ako sa vyvíja ten plod v organizme. Takže, takže to je ten 14. deň a predtým, keď vidíte, že čo sa deje, tak máte tam, že hladiny rôznych hormónov. A poďme si pozrieť možno folikuly stimulujúci hormón a luteinizačný hormón. To sú hormóny, ktoré sú
tvorené v hypofíze, čiže akože pôjdem aj kľudia aj viac do hĺbky, veď tí, čo to nepotrebujete, tak, tak poďte, že jedným uchodnú, druhým von, ale niektorí to budú potrebovať, že na podklade hypotalamického vyplávania gonadoliberínov, to sú hormóny, to je hormón, ktorý vypudí z hypofízy, čo je také teliesko, taký výrastok z mozgu, uh, tak v tej hypofíze sa začne tvoriť viac a vyplavať viac folikulustimulujúceho hormónu. Vidíte, že najviac dobre, že od toho prvého dňa to trošku stúpa, ale potom to stúpne pred, pred tou ovuláciou. Folikuly stimulujúci hormón značí, že stimuluje folikuly. Hej, čiže v jednoduchosti stimuluje na dozrievanie vajíčka, aby to vajíčko bolo pripravené na oplodnenie. A luteinizačný hormón je skôr v tej druhej časti, alebo teda skôr, keď sa blížime ku tomu 14. dňu, má ešte vyšší pík ako folikulistimulujúci hormón. Čiže pozrite sa na to, že pred tým 14. dňom ide, že veľmi hore a luteinizačný hormón reálne spôsobuje to, že sa potom neskôr vyplavuje progesterón a že sa to vajíčko, že vzniká nejaké žlté teliesko a že to vajíčko má väčšiu šancu sa usídliť v tej maternici, keď sa reálne že zahniezdi. Hej? Čiže snažím sa to čo najjednoduchšie vysvetľovať. Hovorím preto o folikulustimulujúcom hormóne a luteinizačnom hormóne, pretože máme veľa vecí, či už v strave, či už v životospráve, pohybu a spánku alebo rôznych doplnkoch výživy, bylinkách, ktoré môžu ovplyvňovať tieto hormóny. Folikulustimulujúci hormón, luteinizačný hormón. A ten progesterón robí potom v tej druhej fáze zhrubnutie tej slíznice maternice a potom ako keby ak sa to vajíčko neoplodní, tak potom celá tá slíznica sa nejakým spôsobom a, regeneruje, vypratáva sa, vzniká to krvácanie a takto sa ten cyklus zhruba tých 28 dní opakuje. Čiže toto je ženský cyklus, venovali sme mu zhruba 8 minút. Ten mužský cyklus je taký, že či sa hrá Liga majstrov alebo sa nehrá Liga majstrov, čiže veľmi jednoduchý cyklus muža. My sme také pomerne jednoduchšie stvorenia z hľadiska pohlavného zdravia a hoci akože robíme si z toho takto srandu, ale sú určité fluktuácie testosterónu, aj dihydrotestosterónu, voľného testosterónu sú veľmi malinké oproti tomu, čo sa deje v tele ženy, to je, že stopové množstvo, ale vyzerá to tak, že publikovali o tom aj u nás na fakulte, na lekárskej, na patofyziológii, docent Celec, že oni skúmali, že v skutočnosti možno máme dva cykly mužské, testosterónové. Ja keď som chodil ešte na školu, tak nám dávali pluť sliny, aby zisťovali hladiny testosterónu práve do študovania týchto vecí. Ale ako keby do reálnej praxe ten muž je ready prakticky stále, že či je to prvý deň mesiaca, 31. deň mesiaca, je proste ready oplodňovať, ak je teda zdravý, tak to semeno sa mu tvorí sa mu ejakulát, tvoria sa mu spermie a tie spermie potom žijú cca tých 60 až 90 dní, dajme tomu, oni vyzrievajú v pohlavnom aparáte muža, ale reálne ako keby, že je prakticky jedno, aký deň mesiaca to je. Keď vám niekto bude hovoriť, že počas splnu lepšie oplodňuje spermia, akože nechcem to vysmievať, že tieto nejaké prírodné javy, ale tie dáta sú nulové. Hej? Čiže nemáme žiadne relevantné dáta, ktoré by sa potvrdili, že plodnosť je ovplyvnená v tom, akom stave je mesiac, alebo že kto sa kedy narodil. Že iba, ja neviem,
panna môže mať dieťa s vodnárom a naopak. Hej, že toto sú veci, ktoré sú prakticky vyvrátené už dlhé roky, ale stále v populácii prebiehajú. No, keď sme sa bavili o tom zložení tela, tak tam rozdiel u muža a ženy je pomerne veľký v tom, že aká je prirodzená norma z hľadiska percenta tuku, pretože muži majú taký ten štandard, že tých 10 až 20 tuku je také, že zdravé optimum. A veľmi často všetko pod tým a všetko nad tým býva rizikové na plodnosť. U ženy je tá norma okolo 18 až 28%, čiže majú ženy vyššie percento tuku a, a často všetko, čo je pod tým a všetko, čo je nad tým, je rizikové na plodnosť. Vždy sa treba na to pozerať s nuansami, pretože máme ľudí, ktorí prirodzene si držia možno menej tuku a máme aj ženy, ktoré majú že pravidelnú menštruáciu, ako hodinky majú cyklus, každý mesiac taký istý, nemajú problém otehotnieť a môžu si držať 12-13% tuku. Máme mužov, ktorí keď majú po 10% tuku prirodzene, sú to ľudia takí, že vyrysovanejší a proste nemajú problém s, s pohlavným aparátom a s tým, ako fungujú. Veľmi často v štúdiách zistujeme, že muži, keď sa dostanú pod nižšie percento tuku, tak im klesajú hladiny testosterónu a vydávame to najmä na kulturistov a rôznych fitnessákov, ktorí pred súťažami boli štúdie, kde pred súťažami im tesne pred súťažou merali hladiny testosterónu a zistili, že niektorí majú hladiny nižšie o polovicu, ako majú štandardne. A teraz sa nebavíme o tých, ktorí by mali exogénne dodávaný testosterón predtým a z toho polovicu, čiže ich reálne čísla. A máme ženy, ktoré veľmi často majú niekde vopred udané, že, že koľko by mali mať percent tuku a keď idú nižšie z hľadiska percent tuku, tak, môžu mať problémy jednak s ovuláciou, jednak so samotným menštruačným cyklom a ten cyklus môže sa hýbať, že ho majú dlhší, kratší, alebo dlhší aj kratší, a že majú kratšie krvácanie, menej intenzívne krvácanie, alebo že nekrvácajú vôbec a že majú tzv. Potom tú amenoreu, čo je, že vôbec nekrvácajú, vôbec im nevzniká reditko, vajíčko a skrátka sú, nazvieme to, že artificiálne neplodné z toho dôvodu, že to ich telo signalizuje, že nemajú priestor vyživiť ďalšieho jedinca v ich bruchu. Čiže reálne, keď sa nad tým zamyslíte, tak energeticky je tehotenstvo najviac, akože najzásadnejší stav tela, aký kedy môže nastať. Tie odhady sú také, že žena potrebuje počas tehotenstva mať zhruba o 70 000 kilokalórií navyše na to, aby prebehlo dobre to tehotenstvo, aby sa vyvinul mozog toho dieťaťa, kostra toho dieťaťa, aby sa vyvinuli končatiny, črevo, aby proste vzniklo dieťa, ktoré sa narodí na svet a vie dýchať a vie mu tlcť srdce a vie proste fungovať. Takže strašne veľa kalórií, keď si to prepočítate na tých zo pár mesiacov reálne v živote, že zo pár mesiacov to je obrovský nástup a my vieme, že existuje nejaká, dajme tomu, že zdravá hmotnosť, ktorú to žena by mala pribrať a veľmi často sa stretávame s tým, že tá žena jednak sa zo začiatku bojí, že nepriberá, čo sa v kľude môže stať, že zo začiatku nepriberá, lebo na to sú tie aj tukové zásoby, že to dieťa si zoberie energiu aj z tých zásob ženy, čiže preto je dobré mať nejaké rozumné množstvo tuku u tej ženy. Uzavrime to niekde okolo tých 20 až 40 a plošne populačne. A, a niektoré zase
si myslia naopak, že je v pohode pribrať 25-30 kg, čo nechcem akože to, že individualizovať, možno u niekoho sa nedá inak, ale štandard hovoríme, že okolo tých 10 až 12 kg je také zdravé priberanie počas tehotenstva, a kedy to dieťa má vlastne všetko, čo potrebuje a zároveň žena sa nedostáva do nejakého ďalšieho metabolického rizika kvôli zmnoženiu tukových zásob. A Čiže, čiže už to zloženie tela je veľmi významným rozdielom medzi mužom a ženou. A, a keď sme aj na tej druhej strane, tak ako som povedal, to nižšie množstvo tuku, ale aj vyššie množstvo tuku zistujeme, že je rizikové. U, u muža to akože v tých štúdiách vychádza možno, že od tých aj že 30% a hore, že je rizikovejšie. A, a, čiže možno je tam takéto, že taký puffer percenta tuku od tých 20 do 30, kedy ešte stále nie je nejaké významné zvýšené riziko, ale vieme, že to tukové tkanivo, keď sa zmnožuje, tak, alebo keď už je zmnožené, tak je veľká šanca, že sa značná časť testosterónu mení na estrogény, v tukovom tkanive enzymom, ktorý voláme aromatáza, a tým pádom je jednak, že nižšie množstvo testosterónu v krvi a jednak je nepomer alebo vyšší nepomer medzi testosterónom a estrogénmi v krvi muža, čo môže významne ovplyvňovať nielen to hormonálne zdravie a chuť na sex, ale eh, aj kvalitu a množstvo spermí, ako vydávame zo štúdií. Keď sa chceme porovnať tú ženu a toho muža, tak u ženy môže za určitých okolností cyklu mať estradiolu, že 1000, a muž má priemerne, dajme tomu, 70-80. A keď, čo je, myslím, že pikogramy na deciliter, môžete ma opraviť. A testosterón je v nanogramoch na deciliter a tam je tá hodnota u muža okolo, že 7 až 30, taká norma. A u ženy je, dajme tomu, že do 2. Hej, čiže štandardne môžeme povedať, že ženy majú 3 až 15 krát menej testosterónu ako muži. My občas vydávame také kuriózne situácie, že keď žena má syndrom polycystických vaječníkov a muž má znížené hladiny testosterónu, tak môžeme vidieť u ženy hladiny testosterónu 2,8 a u muža 5. Hej? Čiže nie je to ani dvakrát toľko. A zase naopak veľmi často vydávame, hlavne u plodných párov, že žena má testosterón 0,4 a muž má 27. U muža však musíme hormonálne pozerať aj na to, že aké má hladiny voľného testosterónu, pretože mali sme konzultáciu, kedy prišiel muž, ktorý mal testosterón 6,7, čiže niečo pod spodnou hranicou normy, mal 5 detí v anamnéze, cítil sa fantasticky, lebo ten muž, keď má znížené hladiny testosterónu, tak sa často cíti horšie, že priberá, že nemá to libido, nemá chuť na sex, nemá energiu, často upadne do depresie. Čiže tento muž sa necítil, že by mal symptómy zníženej hladiny testosterónu. A keď sme mu pozerali hladiny voľného testosterónu, tak mal že 3%, čo je že nad hornou hranicou normy. Štandardne tie labaky hovoria, že do 2,5 až 2,8% voľného. A ja to aj v knižke vysvetľujem z hľadiska voľného testosterónu, že to je ten efektívny testosterón, lebo väčšina hormónov je viazaných v krvi a tým pádom nie je funkčných. Čiže môže mať muž príklad 30, alebo 35 vyššie hladiny testosterónu a môže ich mať všetky naviazané na nosič. Najčastejšie to býva sex hormón binding globulin, čiže
čiže globulín viažúci pohlavné hormóny s afinitou najmä na testosterón a, alebo albumín, alebo iné bielkoviny krvi, pretože si musíme uvedomiť, že testosterón, estradioli, to sú steroidné hormóny a tie sú hydrofóbne, čiže v krvi sa nevedia prenášať, potrebujú svoj nosič. A tam ten záblesk v krvnom teste vieme zistiť, že koľko toho testosterónu na percenta bolo voľného a bez viazania, čiže efektívneho, že sa vie naviazať na receptory buniek a tam vie nejakým spôsobom fungovať. A toto sú všetko veci, ktoré musíme, vždy to je so spoluprácou s urológmi, s gynekológmi, s tým reprodukčným centrom napríklad, s internistami. Je to ten ideálny stav, kedy spolupracujú všetci títo ľudia, lebo často tam môžeme vydávať, že muž môže mať v norme testosterón vyššie hladiny toho sex hormone binding globulínu, čiže viažúcej bielkoviny a zase na to vieme robiť určité zmeny životosprávy a napríklad nasadiť niektoré doplnky výživy. Tieto všetky veci, ten hormonálny profil, my si musíme uvedomiť, že nie je to iba otázka pohlavných hormónov, ale tie pohlavné hormóny spolupracujú, komunikujú, agonizujú a antagonizujú s ostatnými hormónmi, napríklad so štítnou žľazou, napríklad s um, kortizolom, hej, že kompetícia o cholesterol, o molekulu cholesterolu je medzi testosterónom a estrogénmi a kortizolom, pretože keď už vznikne z kortizolu, keď už vznikne z cholesterolu kortizol, tzv. Hornou cestou steroidogenézy, tak už sa nevie premeniť na určitej úrovni a ísť dole na testosterón a z testosterónu potom vznikajú estrogény. Čiže, je tam taký veľmi dôležitý vzťah medzi týmto všetkým. Do toho hrá významnú rolu inzulín a inzulínová rezistencia, pretože je to anabolický hormón alebo antikatabolický hormón. A, a, ale príliš vysoké hladiny inzulínu môžu ovplyvňovať to, že ten testosterón sa správa inak v tej krvi, pretože časť jeho účinkov preberá inzulín. Čiže, a to sa deje najmä pri tej obezite, pri príliš vysokom množstve tuku, pri zlej životospráve, zlom zložení tela, zlom tréningu a nesprávnej strave, že skrátka tieto veci nefungujú efektívne a tá šanca na plodnosť je menšia. My keď sa chceme pozrieť na to, že kde, alebo takto, že väčšinou ešte možno 15-10 rokov dozadu, ešte ja keď som mal štátnicu z gynekológie, to bolo cca 15 rokov dozadu, tak sa akože tak hovorilo, že taký narratív bol, že väčšinou, keď je neplodný pár, že to je chyba ženy. A my vidíme z tých novších štatistík, že je to cca 50 na 50 a nie je to chyba, je to proste situácia, ktorá nastáva a za tou neplodnosťou stojí fakt, že 50-50 niečo na úrovni organizmu ženy, niečo na úrovni organizmu muža, čiže dajme tomu tých 35-30%, 20% je niečo aj na úrovni ženy, aj na úrovni muža a tých zvyšných, dajme tomu 15%, ak som to dobre vypočítal, je niečo, čo nevieme identifikovať. To sú presne tí, ktorí majú všetko v poriadku, na tej zdravotnej úrovni a nedarí sa im. A to sú veľmi často tí, ktorí ten protokol prirodzenej plodnosti, že z neho môžu benefitovať, lebo môžu mať akože niektoré veci, nazvime to, že laboratórne alebo vyšetrovaním v norme, ale ak sa dostanú na lepšie čísla, tak zrazu to môže kliknúť a môže to výjsť. Keď si pozrieme, toto je graf, kde na určité množstvo populácie žien zisťovali, myslím, že to bolo, že na 100 000 žien, že koľko bolo fertilných v určitom roku, že 1963, sorry, koľko bolo tehotných, tak, že tehotných bolo, že 5,3 ženy zo 100 000 a v roku 2021 to bolo, že skoro polovica menej. Čiže okrem toho, že môžeme povedať, že infertilita je
problémom dnešnej civilizácie, že je problémom, že narastá neplodnosť v populácii, tak narastá aj možno konzervatívny prístup ku medzi mladými ku rozmnožovaniu, že ľudia ako keby sú takí, že opatrní, majú iné hodnoty, majú, čo sa, akože, to nie je chyba, však mladí ľudia chcú doštudovať školu, chcú si možno vybudovať kariéru a, a tým pádom ich to počatie nezaujíma do určitého veku a často ľudia už v dnešnej dobe nemajú tak, že ako kedysi, že 5-6 detí a je to spôsobené z viacerých vplyvov, pretože aj ako societa žijeme trošku inak. Kedysi sme žili v domoch, v bytoch viacgeneračných, že často to bolo, že v 20-ke mali deti, prvé dieťa, v 20, keď mali tie deti, tak mali 40-ročné babky a 60-ročné prababky, takže bola trošku iná situácia a, a, a proste, hej, že je iná doba, čiže rodí sa menej detí, vyzerá z tých štatistík, že budeme vymierať ako populácia. Neviem, či som čítal teraz niekde takú hrozivú štatistiku, že do roku 2050 bude na Slovensku iba tretina ľudí, že sa predpokladá, keď sa nič nezmení, že tretina populácie a z toho väčšia časť bude stárnúca populácia. Čiže preto si myslím, že je to veľmi aktuálna, veľmi dôležitá téma. A, a aj cez to, že chápem ľudský tie iné hodnoty, alebo že teraz to není priorita, tak my si musíme uvedomiť, že existuje určitý vekový limit, kedy sa zvyšuje riziko jednak infertility, jednak problémov samotného plodu. A u ženy je to podľa štatistík niekde medzi 30 až 35 rokov. Opäť je tam zásadný rozdiel, že môže byť nezdravá žena v 23, ktorá má oveľa nižšiu šancu na plodnosť ako zdravá žena, ktorá má 36 rokov, ale štatisticky priemerne je to ten vek, kedy významne prichádza ku nižšej fertilite od tých, dajme tomu, 35 rokov ženy a vyšším komplikáciám, či už je to Downov syndrom a rôzne iné problémy z hľadiska tehotenstva, rizikové tehotenstva, rizika potratu a teda. Ale nemôžeme si myslieť, že muži to majú tak isto od, ja neviem, 13 rokov do 70. Nie je to pravda. Tiež štatistiky hovoria, je tam spojitosť pomerne silná, že čím je muž starší, po tej, dajme tomu, 40, 35, že je vyššia šanca u detí na autizmus a niektoré iné ochorenia. Čiže naozaj máme nejaké biologické hodiny, ktoré nevieme oklamať a je dôležité o tom hovoriť. Je dôležité o tom hovoriť, že máme nejaký proste fertilný vek, kedy máme najvyššiu šancu počať. A čo sa týka tých rizikových faktorov, tak tam je veľmi dôležité povedať, že 83% šanca na počatie je, keď pár nemá ani jeden rizikový faktor. Tých rizikových faktorov je viacero. Napríklad obezita, fajčenie, chronické pitie alkoholu, vyšší vek človeka. Čiže niektoré sú ovplyvniteľné, niektoré sú neovplyvniteľné. Môže tam byť, že zlá výživa alebo podvýživa. Môže tam byť fyzická inaktivita. Môže tam byť sedavý spôsob života, čo sú dve rozdielne veci. A teda, hej, teraz som ich povedal možno 8 a keď sa pozrite do populácie, že koľko ľudí bude mať aspoň jeden. Ja si dovolím povedať, že plošnej populácii jeden z tohto bude mať väčšina. Ale tá šanca na splodenie dieťaťa, a to je šanca, že v priebehu jedného roka, či 12 mesiacov sa to počíta, sa znižuje, keď je tam jeden rizikový faktor, na 71%. Znižuje sa ešte hlbšie, ak sú dva rizikové faktory, na 62%.
Ak sú 3 rizikové faktory, tak na 52%, a ak sú 4, tak iba na 38%. Dostanete sa z 83% na 38%, čiže z 8,3 na 3,8, ak máte 4 rizikové faktory. Čiže stačí, že máte sedavý spôsob života, že ste fajčiar, že nešportujete a že máte obezitu. Bum, máme 4 rizikové faktory. A, a opäť si dovolím povedať, že tie štatistiky nemáme, ale koľko ľudí nájde 4 faktory? Aspoň 4. Takisto si myslím, že to je viac ako polovica populácie. Čiže toto je realita z hľadiska prirodzenej plodnosti, že žijeme v populácii, kde väčšina ľudí s tým bude súťažiť z hľadiska tej fertility a svojej životosprávy, pretože tá životospráva v dnešnej dobe každým rokom sa zhoršuje. A vidíme, že v populácii máme stále viac, u nás na Slovensku stále viac obezných, stále viac ľudí s nadváhou. Máme ľudí, ktorí majú stále čím ďalej tým viac sedavý spôsob života. Konzumácia alkoholu sa nezlepšuje. Sme na chvoste z hľadiska preventívnych prehliadok, ako chodíme v rámci nielen Európskej únie. Takže akože je to vec, ktorá opäť ďalšie fakty, ďalšie data, ktoré ukazujú, že aký problém to bude do budúcna. Keď sme pri tej neaktivite a fertilite a intenzite tréningov, tak ja si nejakým spôsobom dovolím tu dať nejaké štatistiky, že keď sledovali viac ako 300 neplodných respondentov, ktorí boli neaktívni, mali vyššie množstvo tuku, ako je norma, tak sorry, tak ako vidíte, mali dvakrát až trikrát vyššie riziko neplodnosti oproti tým aktívnym, pričom ženy to mali o niečo vyššie. A keď sa pozrete na riziko neplodnosti u žien, ktoré cvičili priemerne viac ako 15 minút denne, tak to riziko bolo nižšie ako u tých, ktoré cvičili priemerne menej ako 15 minút. Cvičenie do vyčerpania bolo spájane s 2,3 násobne vyššou šancou neplodnosti. Čiže aj tá intenzita tréningu sa ukazuje u žien, že môže byť ovplyvniteľný faktor infertility. Dostaneme sa k tomu za chvíľočku detálnejšie. No a v známej štúdii Nurses Health Study 2 zistili, že vyčerpávajúce náročné a intenzívne cvičenie 30 a viac minút denne bolo spájane s poruchami ovulácie a s neplodnosťou. A teraz dal som tam, že alebo, lebo áno, všetci vieme, že, aspoň dúfam, že vieme všetci, že máme nejakú triádu, volá sa, že Female Athlete Triad, to sú ženy, ktoré cvičia a cvičia neadekvátne ku svojmu nielen energetickému príjmu, ale aj živinovému ako takému príjmu, čiže aj mikroživiny a iné živiny. A tá triáda je znížená dostupnosť energie, menštruačné problémy a redukcia density kostí, čiže osteopenia a osteoporóza. A to je len tá triada, to je len taký ten vrchol ľadovca, ktorý často vydávame u žien, ktoré majú neadekvátne regenerovaný tréning, príliš vysokú intenzitu, príliš vysokú frekvenciu tréningu, príliš vysoký objem tréningu, ich rôzne kombinácie versus nízky príjem živín. A táto triáda je doplnená o ďalšie veci, ako sú gastrointestinálne ťažkosti, depresia, problémy s poruchami príjmu potravy, endokrinné ťažkosti, metabolické ťažkosti, chudokrvnosť, kognitívne deficity. Keď sa pozrite na dlhodobo kriticky podvyživeného človeka, napríklad niekoho s mentálnou anorexiou, tak často aj pomalšie hovorí, pomalšie vám odpovedá a niektoré veci povie, že ja si teraz neviem na to spomenúť. A majú problémy kardiovaskulárne. Veľmi často vidíme markere zhoršeného srdcovo zdravia. A je tam zvýšené riziko zranenia, zhoršovanie tej výkonnosti, čiže často ten atlet cvičí a to, čo je na papieri, neadekvátne sa ukazuje na tej výkonnosti a samozrejme aj častejšie infekcie. A, a toto je reálna vec, o ktorej podľa mňa treba viac hovoriť aj medzi trénermi. A deto si myslím, že o tom treba hovoriť medzi
trénermi skupinových cvičení, čiže, eh, čiže reálne, alebo skupinových cvičení. Možno nazveme to, že tímové športy, že málo kedy sa baví, že je to také tabu, keď je hlavne tréner muž a má zverenky nie ženy, že pýtať sa na menštruačný cyklus, ale veľmi často je to o tom, že podchytiť tieto veci už na začiatku a riešiť to, ako potom zrazu to dievča fertilné alebo tá žena sa dostane ku lekárovi s inými ťažkosťami a už úplne tá jednak liečba alebo tá cesta späť je oveľa ťažšia, ako keď sa to podchytí na začiatku. Čiže keď už žena začne vnímať, že nemám taký istý cyklus, ako som mala, tak už je to ten výstražný prst, že či nemá príliš vysoký objem, intenzitu alebo frekvenciu tréningu. Alebo teda je neadekvátne dovyživená ku tomu. Lebo často sa dočítate v knížkach športovej endokrinológie, napríklad keď si pozrite Hackneyho Sport Endocrinology knížku, tak tam máte vetu v, myslím, že v 5. alebo v 6. vydaní, že neexistuje pretrénovanie atletov, existuje iba podvyživenie, nedostatočná výživa atletov. Čiže často je to o tom, že príjmajú málo energie z hľadiska tukov, sacharidov, bielkovín, málo mikroživín a často ich kombináciu. Čiže tam býva ten hlavný problém. A keď sa pozeráme na tie štúdie, tak tam treba nejakým spôsobom aj sa pozrieť na to, že či je niekto športovec a amatér alebo športovec profesionál, lebo metky asi poznáte, metabolické ekvivalenty, čiže jeden met je 3,5 ml na kilogram za minútu spotrebovaného kyslíku, čiže keď máte aktivitu pri 35 ml VO2 na kilogram hmotnosti za minútu, tak je to hruba 10 metiek, čo ako keby keď niekto má VO2 max 80, tak je to iné, ako keď má niekto VO2 max 37. A keď si pozrite tie dáta, že chôdza je zhruba 3 metky, bike je 4 metky, ťažká práca v záhrade 5 alebo 6, silové cvičenie intenzívne je 6 metiek, stredne ťažké veslovanie 7, svižná túra s batohom v Tatrách 8 metiek, svižnejší beh je 10 metiek, švihadlo je 12, dokonca intenzívny beh nejaký interval do kopca môže byť 15 metiek. A tuto máte štatistiky zo štúdií, že ako hodnotia tie metky z hľadiska, čo je, že vigorous exercise, čiže ten high intensity exercise, tak vidíte, že niekedy to ako keby, že nemusí byť, že 6 metiek, keď je v štúdiách hodnotenia alebo v tých metaanalýzach, že 6 metiek, tak to je reálne, že beh, že tam máte, že beh 9,65 km za hodinu je, že 9,5 až 10 metiek, čo pre väčšinu trénovaných bežcov bude, že Z2 beh, že sa idú sa vybehať na 10-15 kilometrov, dajú si osmičku, cítia sa ešte lepšie, potom idú naspäť. Pre nich to nebude vigorous exercise, pre bežnú populáciu rozhodne. Čiže aj týmto to treba nejakým spôsobom vedieť podľa tých štúdií analyzovať, že netreba si prečítať iba abstrakty z tých štúdií alebo conclusions, ale treba sa pozrieť aj, ako hodnotia tie štúdie. A, no a ako keby vydávame, že keď môžem povedať nejaký záver z tých štúdií, ženy sú naozaj náchylnejšie na tú intenzitu tréningu, lebo akože podľa všetkého je tam nejaká tá evolúcia, že ženy nemali problém veľmi často migrovať, viac ako keby, že vedia pracovať v nižších intenzitách dlhšie ako muži a muži vedia často ísť do vyšších intenzít bez nejakého vplyvu na ten pohlavný aparát. Nechcem sa tu zamýšľať nad tým životom v jaskyniach, ktorý sme žili, ale teda, že niečo tam zrejme bude hrať rolu aj tá evolúcia. Samozrejme, hej, keď sa pozrieme, že veľa ľudí to chce tak ako keby, že plošne hovoriť ľuďom, že takto žili muži, takto boli ženy, ale vydávame, že z tých analýz kostí, že boli muži, ktorí sa starali o oheň, ktorí nejakým spôsobom sa starali o to, aby keď sa príde z lovu, aby bolo všetko k dispozícii
boli muži, ktorí chránili tie jaskyne, takisto boli ženy, ktoré chodili loviť s mužmi. Čiže to vidíme aj v dnešnej populácii, že sú muži aj ženy, ktoré možno viac ich to ťahá tam a tam z hľadiska možno že silových aktivít, vytrvalostných aktivít, každý má nejakú predispozíciu z hľadiska zloženia tela a veľmi často to môže byť potom ten následok, že keď sa nerešpektuje tá predispozícia človeka a ide sa proti tej predispozícii, tak môže nastávať komplikácia z hľadiska nielen všeobecného zdravia, ale aj z hľadiska plodnosti. A keď sa bavíme o mužoch a intenzitách tréningu, tak muži nie sú v štúdiách až tak náchylní na negatívne zmeny zloženia ejakulátu, sa pri nich nepozorujú, práve naopak zhrnutie 32 štúdí hovorí o zlepšení parametrov kvality semena pri pravidelnom stredne intenzívnom až vysokointenzívnom rekreačnom tréningu, nielen vo všeobecnej populácii, ale aj pri mužoch, ktorí sú neplodní. Čiže pozrite si, že nie je to však len o intenzite, a je to aj o frekvencii a o objeme tréningov. A je to naozaj taká alchymia, však keď tu máme trénerov, tak vedia, že aká je to alchymia niekomu namiešať dobrý tréning, aby bol, že nie príliš intenzívny, ale dostatočne intenzívny, aby sa stimuloval či už z tej aerobnej aktivity alebo v tej silovej aktivite, aká je tá frekvencia, aký je objem, že koľko nabeha napríklad niekto týždenne alebo na bicykle alebo nazdvíha kilogramov na nejaké činke. A, ale tie dáta, ako keby, že keď máme odporúčania, že u žien, ktoré majú problémy s neplodnosťou, štatisticky vychádza ideálne cvičenie maximálne na 240 minút týždenne, čiže, čiže to môže byť zložené z dvoch silových tréningov a z nejakých dvoch až troch aerobných tréningov, ktoré budú možno, že v strednej až nižšej intenzite. Keď sa pozrieme, že je známe síce, že ženy mávajú, športovky nemajú štatisticky problémy, že s neplodnosťou, tam je, že pri tom, že keď sa pozrite, že drvivá väčšina problémov s neplodnosťou vzniká u atletov, ktoré buď nemajú pravidelný menštruačný cyklus, alebo ho nemajú vôbec. A naopak, športovkyne, ktoré problémy s cyklom a s tou triadou ženy nemajú problém, tak sú fertilnejšie ako nešportovkyne. Čiže aj vyššie spomínané štatistiky sú často robené v centrách neplodnosti pred asistovanou reprodukciou, pri ktorých ide o ústrhom viacerých faktorov a zdravotných problémov, ktoré sú prítomné popri štatistikách, ktorá žena koľko cvičí. Čiže lebo často sa potom dostane tá informácia ku lekárom a zakážu ženám cvičiť, že keď teraz chcete byť plodnejšia, mali by ste oddychovať, necvičiť, ležať a byť v kľude, ale to je hlúposť. To vidíme z tých štatistík, že práve to cvičenie v rozumných intenzitách, rozumných objemoch, rozumných frekvenciách je veľmi vhodné z hľadiska zlepšovania plodnosti. A z hľadiska akože tých nejakých, že čo za tým stojí, že či sú to nižšie hladiny estradiolu, nižšie hladiny železa ako takého, lebo často športovkyne, najmä aerobné, vytrvalostné športovkyne, mávajú nižšie hladiny železa, znižené hladiny tzv. Toho gonadoliberínu. Ženy s nižším BMI mávajú často nižšie hladiny leptínu, a mávajú viac grelinu, ako keby, že to môže byť, leptín je hormón sytosti, grelín je hormón hladu, grelín sa tvorí najmä v tráviacom trakte, najmä v žalúdku, leptín sa tvorí najmä v tukovom tkanive a tým, že majú nižšie BMI, nižšie množstvo všeobecne tukového tkaniva, často sú nižšie hladiny toho leptínu a možno to je tá signalizácia pre to telo ženy, že a nedokáže tých XY mesiacov, ktoré akože možno náš život ženy všeobecne sú, že je to krátka doba, ale je to, že intenzívna doba prežiť tých 40 týždňov tehotenstva, že
že to telo ženy proste vyreguluje, že nemôže uh, sa starať o ďalší organizmus a tým pádom bude infertilná. No a ženy s vyšším BMI majú často problémami s inzulínom, testosterónom, a najmä výrazne to vydávame pri syndrome polycystických vaječníkov. A ten syndrom polycystických vaječníkov je stále číslo jedna z hľadiska týchto problémov s prirodzeným počatím. Tam vidíte ten rozdiel, že normálne ovária a ovária vaječníky s syndromom polycystických vaječníkov, že tam sú, že tie vajíčka, ktoré sú dostatočne vyzreté, a je tam vyplavenie to vajíčka, ktoré do toho vajcovodu, ktoré je zrelé počas tej ovulácie a vzniká tam potom to corpus luteum zaniká to vajíčko a, a tam vpravo vidíte, že sú nedozreté tie vajíčka a, a tým pádom sa tam môžu hromadiť tie cysty. Veľmi často to vydávajú gynekológovia na sonografickom vyšetrení, že pozrie sa na ten vaječník a tie cysty tam vidí makroskopicky, že pozrie, že dobre, toto je syndrom polycystických vaječníkov, ale sú situácie, kedy tie cysty tam nie sú viditeľné na ultrasonografii a v skutočnosti môže mať žena syndrom polycystických vaječníkov, pretože máme tzv. Rotterdamské kritéria, kde žena musí spĺňať, že dve z troch z hyperandrogenizmus klinický alebo biochemický, alebo klinický aj biochemický, menštruačné irregularity, čiže menej ako 9 cyklov za rok, alebo viac ako 35 dní medzi cyklami, a polycystické vaječníky na sonografii, čiže viac ako 12 antrálnych folikulov v jednom ováriu, alebo teda objem väčší ako 10 cm kubických. Čiže môže, že keď už žena hovorí, mám príliš dlhé cykly, alebo ja som mala vždy taký hlbšie posadený hlas, alebo mám ochlpenie na miestach, kde proste štandardne moje kamošky nemajú, alebo že je hrubšie to ochlpenie, silnejšie, alebo vydávame zvýšené hladiny testosterónu. No to nebýva často ako, že ustrelené vysoko, to je často mierne zvýšenie oproti norme v populácii, tak môžeme v pohode povedať, že tá žena má syndrom polycystických vaječníkov aj cez to, že nemá viditeľné cysty na USG. A to je veľmi dôležitá informácia, pretože mali sme také klientky, ktorým gynekolog povedal, že nemáte cysty, nemáte syndrom polycystických vaječníkov, ale tie kritéria splňali, či už z hladiny testosterónu alebo z hľadiska menštruačných irregularít. Zvolili sme prístup vo výžive a v fyzickej aktivite, ktorý je iný oproti tomu, aj čo sme sa bavili u ženách akože všeobecne z hľadiska neplodnosti alebo ženách všeobecne a otehotneli. Takže a to naozaj boli, že vám prečítam jeden taký case, aby som vás nenatlačil iba informáciami. Ja som povedal, že máme toho veľa čo prebrať a tak aby ste si pozreli aj nejaký case, že ahoj, hlásim ďalšie dobré správy. Odjakživ som mávala nesmierne bolesti podbruška a krížov v priebehu celej menštruácie sprevádzané silnými hnačkami a zvracaním v prvých dňoch. Niekedy mi nezaberal ani flektor a to som skúsila už všetky možné a nemožné rady. Netušila som, že stačí len zmena životosprávy a ono sa to zlepší, ale že neporovnateľné. Počet analgetik som znížila na necelú polovicu, pretože sa mi znížila intenzita menštruačných bolestí. Prestala som mať prvé 2 dni hnačky a zvracanie, čo bolo pravidlom a kvôli čomu som si často musela brávať voľno, lebo to hraničilo s prácenej schopnosťou. A každý mesiac som cítila nástup cyklu už týždeň vopred, kedy som už mávala stredne silné bolesti. Teraz posledné 2 cykly som o nástupe ani nevedela, bolesti vopred neprichádzali a navyše cyklus nastúpil presne na deň 29. Čiže už dokážem predpokladať začiatok podľa dňa, nie podľa bolesti. Vždy celý život som si myslela, že menštruačné bolesti sú štandard, ale teraz som pochopila, že je to životospráve a to, ako mi začalo telo fungovať po novom, je pre mňa najväčší hnací motor pokračovať ďalej. Ďalej jasné, že našim najväčším cieľom je stať sa rodičmi, ale týmto
to celé nekončí, telo je to, čo som mnou bude to bolo v priebehu 2 mesiacov, 2 cyklov, kedy sa po prístupe v životospráve toto zmenilo. A mesiac na to som dostal informáciu: ahoj Boris, hlásim ti ako lekárovi, nakoľko rodina ešte zatiaľ zostáva v nevedomosti, že dnes mi gynekolog potvrdil tehotenstvo, aj keď zatiaľ vo veľmi skorom štádiu 1. mesiaca a už sú teraz v 6. mesiaci. Bol to syndrom polycystických vaječníkov a aj cez to, že tej žene gynekolog povedal, že to určite nebude syndrom polycystických vaječníkov. Čiže tieto rotterdamské kritéria sú veľmi dôležité a aby ste vedeli, že netreba, aby žena mala cysty na vaječníkoch, aby to bol syndrom polycystických vaječníkov. A z hľadiska tréningovej aktivity, my sme zvolili u tejto konkrétnej dámy, že ťažký silový tréning nebude to najvhodnejšie pre ňu, že aby mala tie hladiny testosterónu, že bol to, že jasný syndrom politických vaječníkov, ale nebolo to niečo ustrelené a nechceli sme to zvyšovať. Naopak sme zvolili high intensity tréning a tie vysokointenzívne aerobné tréningy pomáhajú znižiť hladiny inzulínu u žien, a, ale treba tam mať nejakú že rovnováhu, lebo neadekvátne ťažký a intenzívny tréning môže ovplyvniť plodnosť. A my sme zvolili také, že 3-krát do týždňa tabatové tréningy, ktoré postupne navyšovala ten objem tréningu a naozaj, že v priebehu 2 mesiacov je to pomohlo. Je to case, nie je to, že plošné, preto my vždy to nejak sa snažíme individualizovať u tých ľudí, aj podľa toho, že ako sú trénovaní predtým, ako ku nám prídu, ale toto veľmi pomohlo, že sme úplne, že prestal robiť vytrvalostný tréning, začal robiť takéto high intensity tréningy, vylúčili sme ťažký silový tréning. Robila aj jogu, čiže akože sú značne limitované tie tréningy, že hovoria o možnom pozitívnom ovplyvnení tých mužských pohlavných hormónov v tele ženy, čiže tú ženu nejakým spôsobom vedia upokojiť. Takéto, nemyslím si, že sú to iba otázky jogy, ale aj rôzne dýchové cvičenia, uklonňovacie cvičenia, neviem, nejaké tai chi, qigong a podobne. Ale tá fyzická aktivita pri PCOS sa často odporúča dostať do vyššej intenzity, pretože to môže znižovať hladiny testosterónu, logicky, tá vyššia intenzita a môže to zvyšovať alebo zlepšovať inzulínovú senzitivitu. Tu máme ďalšiu analýzu štúdiu, že takisto sa ukazuje, ináč všetky tie štúdie sú potom v mojej knižke Protokol prirodzenej plodnosti. Keď tu pozriete každú kapitolu na záver, sú tam uh, tie citácie a tam, že už jeden z PCOS má náročný intenzívny tréning, dobrý vplyv na inzulínovú rezistenciu, pričom autori odporúčajú minimálne 120 minút takéto aktivity týždenne, čiže keď si to rozdelíte na napríklad 4 tréningy, to máte po 30 minút, hej, nejakých intervalových aktivít a je to proste pomerne kvalitná analýza štúdií. Potom máme novšiu analýzu, ale v menšej štúdii z minulého roku, že akákoľvek intenzita je vhodná na zlepšenie symptómov, no vysokointenzívny intervalový tréning zvýšil hladiny bielkoviny, viažúce pohlavné hormóny, o ktorých sme sa bavili, čiže SHBG. Preto som na začiatku o tom pomerne detálne hovoril o tých hormónoch, pretože to všetko má vplyv potom v tréningu aj v tej strave. Čiže to sa pokladá za jedno z najkľúčovejších zlepšení, pretože oni viažu ten testosterón, ktorého majú o niečo viac, znefunkčujú ho a významnejšie a zároveň mali ženy cvičiace taký typ tréningu takmer 8-násobne vyššiu šancu na zlepšenie menštruačného cyklu ako ženy, ktoré cvičili len v strednej intenzite. V ďalšej štúdii porovnávali vplyv 3-mesačného silového tréningu, vysokointenzívneho tréningu na hladiny testosterónu pri syndróme polycystických vaječníkov. Hoci dobre fungoval aj silový tréning, lepšie na tom bol vysokointenzívny. Ten silový tréning v tej štúdii nebol taký, že hardcore silový tréning, ale naozaj záleží od toho, že ako je ten človek predtým. Pre bežného silovo trénovaného jedinca ten tréning bol, že ľahučký. Čiže to odporúčanie, že tá stredne ťažká až náročná úroveň fyzickej aktivity je lepšia šanca, plošne nie však každý deň. Žena cvičia sa každý deň má 3,2-násobné vyššie riziko problému s fertilitou.
A prvou voľbou pri neplodných ženách by malo byť zaradenie stredne intenzívnej aerobnej aktivity, silového tréningu s dostatočným oddychom, že fakt, že tá žena by nemala cvičiť každý deň. Silový tréning by mal byť rozumný, v rozumnej intenzite, rozumnom objeme a tá stredná intenzita, nazvime to tú zónu 1, 2, 3, najmä teda ten, že najviac tej aktivity v tej zóne 2, čo je, dajme tomu, že 4 z 10 ohodnotené tými vytrvalostnými športovcami, tak sa odporúča, že aspoň tých 150 minút, 200, možno 200, počítame to na minúty, 60 minút krát 4 je 240 minút. Hej? Čiže to môže byť zaujímavá aktivita. Ak ide o ženy s dominanciou testosterónu, prvá voľba už jen s neplodnosťou pri PCOS ani po 8 až 12 týždňoch nepomôže. Môžeme vyskúšať siahnuť po intenzívnych tréningoch. Čiže toľko ku tej fyzickej aktivite ženy. U mužov tie odporúčania sú iné, keď tam vidíte toho pána vpravo s tými piatimi blink reťazkami, čo majú dokopy asi 9 kg, tak to je rapper Rick Ross, ktorý má pesničku Push It to the Limit. Čiže tie fyzické aktivity mužov sú v odporúčaniach že ísť naozaj, že ísť v kľude, intenzita, objem tréningu a až na bicykel, pretože tá spojitosť s bicyklom sa viackrát opakovala, je zrejme, že za tým bude stať sedenie na hrádzi, či na spodnej časti tela, kde sa nachádza aj prostata, že viac ako 5 hodín týždenne je spájane s nižšou koncentráciou spermí aj ich nižšou pohyblivosťou. Keď som túto štúdiu dal von, ja neviem, 3 roky dozadu na sociálne siete, tak mi tam jeden cyklista napísal, že ja mám dve deti a chodím každý týždeň 10 hodín na bicykel, nič mi není a to je, že áno, jasné, že individuálne rozdiely tam jednoznačne sú, ale toto sú plošné štúdie, evidence-based medicine, že, hej, že veľa, veľa ľudí zoberú, z toho spravia štatisticky, čo vychádza štatisticky aj klinicky významné. A je to podobné, ako keď poviem, že môj detko fajčil a dožil sa 83 rokov a bola to pravda. A nemyslím si, že tie cigarety mu spravili to, že sa dožil 83 rokov, skôr naopak si myslím, že by sa dožilo veľa viac. No, čiže neplodní muži, ktorí cvičili kombináciu silového a aerobného cvičenia trikrát týždenne po 1 hodine počas 6 mesiacov, mali lepšie parametre ejakulátu, nižší index DNA fragmentácie, oxidatívneho stresu alebo hladiny zápalových látok späté, to bolo samozrejme so znížením množstva tuku v tele. No a teraz prichádzame ku téme výživa a plodnosť. Ono to na prvý pohľad vyzerá, že zložito komplexne. Nemyslím si, že to je zložité a komplexné. A prioritne, prvá vec, že čo musím povedať, že úplne najzásadnejšie v tých štúdiách je, že to zloženie tela, množstvo tuku v tele. Čiže musíme sa porozprávať o tom, že z čoho priberáme a tie teórie sú momentálne akože také dve hlavné, ktoré často robia, majú kompetíciu medzi sebou a sú to, že nazvime to, že Energy Balance model, čiže model energetickej bilancie, o ktorom publikuje najmä doktor Kevin Hall a jeho kolegovia z National Institute of Health, čiže z Národnej inštitúcie zdravia v Spojených štátoch. Veľmi vážená organizácia z hľadiska publikácií. A potom je druhý model, že Carbohydrate Insulin model CIM, o ktorom publikuje najmä doktor Ludvík, ktorý je endokrinológ z Harvardskej univerzity a jeho kolegovia a sa pretekajú, že si robia analýz až svojich štúdií a dlhodobo najviac uznávaný vedecký je ten model EBM, energetickej bilancie, Energy Balance Model, že tam vidíte, že príjmame vysoké množstvo tučných, cukornatých jedál, málo bielkovín vlákniny, že potom sa spustia hlavné mediátory, hormóny, mozog dostáva signál, prichádza, že idú kalórie, energia, prichádza ku pozitívnej energetickej bilancii, ukladaní do tukových buniek a tým pádom tento kolobeh pokračuje stále ďalej, keď nezmeníme životosprávu. Ten druhý model hovorí o tom, že
Za priberaním stojí vysoká glykemická nálož, veľké množstvo cukru a tým pádom cukor v krvi ide rýchlo hore a rýchlo sa splachuje dole z krvi, čiže tam tie mediátory sú, že pomer inzulín glukagón, pomer GLP, GIP, jedna, čo ako keby, keď poznáte lieky na obezitu, Ozempic, Mounjaro a podobne, to je tá úroveň, kde to funguje a že potom to ako keby, že sa ukladá v tukovom tkanive a čiže to ukladanie v tukovom tkanive je už teraz na tomto mieste a naopak tam hore, keď vidíte, že je že zvýšené množstvo paliva v obehu, čiže živín, tukov, sacharidov, a tuto je, že paradoxne tým, že sa uložili do tukových buniek, je nižšie množstvo paliva v obehu a mozog dostáva signály a dáva signály naspäť, že je nedostatok energie pre metabolicky aktívne tkaniva, pre svaly, pre mozog, pre čreva, pre obličky, na regeneráciu, na fungovanie a ovplyvňuje jednak energetický výdaj, že znižuje alebo zvyšuje výdaj podľa toho, či mám znížený alebo zvýšený príjem a takisto príjem energie a potom telo vyhľadáva nejakým spôsobom tú energiu a, a, a dostávame sa teda najeme sa a dostávame sa do pozitívnej energetickej bilancie. Štatisticky môžeme povedať jednoznačne, že platí u drvivej väčšiny ľudí a drvivej väčšiny patologických a fyziologických procesov bude, že energy balance model, ale máme nejaké fenotypy ľudí, možno tí, čo majú hypotyreózu, zníženú funkciu žitnej žľazy, tí, čo majú v anamnéze obezitu, hlavne v detskom veku, kedy prichádza ku tzv. Hyperplázii tukových buniek, hypertrofii, čiže zmnoženiu tukových buniek, ktoré neskôr môžu byť, a často keď ten človek schudne, inzulínovo senzitívne a tým pádom radi ukladajú, tak aj empiria nám o tom hovorí, že u týchto je veľmi dôležité popri kalóriách dbať aj na to, aby nemali tie výkyvy toho cukru v krvi veľké, lebo vidíme, a tie data sú v štúdiách pomerne jasné, že práve tá hypoglykemia, že čo nastane potom akože kompenzačná u zdravého človeka, keď sa dostane príliš veľkého toho spajku cukru, tak prichádza ku zníženiu a že tá hypoglykemia, to znížené množstvo cukru signalizuje, čo je logicky evolučne, že nemáme cukor v krvi, poďme ho niekde nájsť, čiže to spôsobuje ten hlad. Musím pri tomto povedať, že veľa ľudí, všelijakých šarlatánov, zneužívate inzulínové krivky na všelijaké svoje biznis modely. Napríklad tá Glucose Goddess, Jesse Inshaub má o tom knihu Glukózová revolúcia, že proste keď človek ovplyvní iba toto, tak zrazu bude zdravý a bude chudý. To je hlúposť. To je iba jedna z súčastí, ktoré akože sú za tým, či jeme viac, jeme menej, ako sa hýbeme. Ale áno, sú nejaké fenotypy ľudí a často sú to tí, čo opakované diety majú, nedarí sa im schudnúť, kde s tou glykemickou náložou vieme pracovať a máme z toho dobrý účinok, ale opäť sa dostanem k tomu, že keď to nahradia, jedia zdravé tuky, bielkoviny, znižia príjem sacharidov a dostanú sa do 4000 kilokalórií, tak proste nebudú chudnúť. Calories in, calories out stále bude platiť. Z hľadiska súčasti výživy a plodnosti tu máme viacero súčastí. Červená mikrobiota. Veľa sa o tom hovorí, je tam veľa signálu, ale málo riešenia. Veľa o tom ešte nevieme. Určite odporúčam vypočuť vám si môj podcast Múdrovačky, kde som mal profesora Bielika, ktorý je dekan FTVŠ a je podľa mňa najväčší expert na červenú mikrobiotu na Slovensku, um, že aké je to ešte v plienkach z hľadiska výskumu červenej mikrobioty. A rozhodne tam máme veľa signálu, akože už aj ginekologovia vedia, že vaginálna mikrobiota má link ku zdraviu, ku fertilite, aj ku črevnému mikrobiomu priamo, že ten črevný mikrobióm je vlastne v čreve, že ten link, že mikrobiota gut health, čiže zdravie čreva, to je pomerne jasné, že priamo je spätý s imunitným systémom, s imunitnými bunkami, však vieme, že máme nejaké Bayerové plaky a potom, že je tam priamy link, čiže priama spojitosť medzi gut health a brain health, čiže gut-brain axis, čiže medzi črevom a mozgom, ale tých akože riešení na to
máme, že je strašne málo. Že tie reálne riešenia, že čo podporuje črevnú a pohlavnú mikrobiotu, že prebiotické zásahy, čiže jesť vlákninu, polyfenoly a antioxidanty a rôzne tieto veci, čiže dávať si celozrnné obilniny, zeleninu, ovocie, strukoviny, čo najmenej spracované, v čo najviac prirodzenej forme, dávať si tie polyfenoly, čiže okrem zeleniny, ovocia a tých rastlinných zdrojov potravy sú to, že, ktoré som nespomínal, že kakao, orechy, semena, zelený čaj, káva, podobne. A, a naopak redukovať to, čo nám tú črevnú mikrobiotu môže zhoršiť, hlavne tú diverzitu a počet, čiže že koľko tam mám rôznych druhov, kmeňov, čeladi tých mikrobov a, a koľko je tam, že celkové množstvo tých baktérií, tak akože, že neničiť si ich, či už sú to tie fast foody, transmastné kyseliny a podobne, čiže akože také tie odporúčania, ktoré viete a, a, a viac menej mm, fakt, že no dobre, dodávať potom probiotika priamo, čiže buď si nájsť preparáty, s ktorými ste spokojní a ktoré majú nejaké evidence-based medicine, dôkazy, alebo samozrejme, čo je priorita číslo jedna, probiotické kultúry v stráve, čiže kefír, acidofilné mlieko, tvároh, jogurt, kombuča a neviem čo ešte, hej, že akože kimči, kvásená kapusta a podobne. Tie postbiotika, akože dodávanie nejakých že masných kyselín s krátkým reťazcom, tam tých dát máme pomerne málo a nie sú také silné ako prebiotika a probiotika. Čo ešte môže ovplyvniť črevnú mikrobiotu a často pozitívne, ako vidíme zo štúdií, sú rôzne druhy fastingov, prerušovaného pôstu. Cirkadianita môže ovplyvňovať črevnú mikrobiotu aj pohlavné zdravie. Čiže nočné zmeny a plodnosť, tam vidíme výraznú spojitosť u ľudí, ktorí robia nočné zmeny, najmä ženy a z hľadiska infertility. Timing jedla a príberanie timing jedla značí, že sú ľudia, ktorí viac preferujú že väčšiu polovicu kalórií, že do obeda, niektorí po obede. Všetko je to závislé aj od režimu tých ľudí, čiže keď niekto má viac pohybu po obede, prečo by som mu kázal, aby viac živín prijal do obeda? Keď napríklad sedí na zadku. Že to je akože naozaj individuálne. Ale čo to môže ovplyvniť zase naopak, že timing jedla môže ovplyvniť spánok. Čiže sa zle najem, mám veľa jedla, nezniží sa mi dostatočne teplota počas spánku a proste okrem toho priberania, hej, že veľa kalórií naraz, tak to ovplyvňuje spánok a spánok ovplyvňuje plodnosť. Hej. Čiže ako keby to sú dôležité súčasti výživy. Vydávame, že väčšina ľudí bude dobre benefitovať z nejakého rozumného okna, že 12 až 16 hodín denne jesť. Ja väčšine ľudí odporúčam, že 12 je také, že úplne fajn u asi väčšiny ľudí, ale samozrejme individuálne bude platiť, že hej, že napríklad sú ľudia, ktorí nepotrebujú raňajkovať, celý život neraňajkujú a tým pádom držia ten intermittent fasting, uh, že jedia iba 8 hodín, dajme tomu, ale musia si tiež dbať na to, že čo zjedia počas tých 8 hodín a koľko toho zjedia. Lebo viete dodržiavať intermittent fasting a priberať. Čiže mm, je to, že intermittent fasting nie je zázrak ani na plodnosť, ale môže dopomáhať. A prečo môže dopomáhať pri konkrétnych situáciách, ako je už jen opäť, že syndrom polycystických vaječníkov, je to z toho dôvodu, že v tých štúdiách je tam spojitosť so zníženými hladinami testosterónu. A naopak, u mužov sa skôr neodporúča z hľadiska, že keď sú infertilní muži, tak sa neodporúča ten fasting plošne. Nehovorím, že individuálne, plošne sa neodporúča. Čiže je to jeden z režimov, nad ktorými rozmýšľame, keď žena má infertilitu a má syndrom polycystických vaječníkov. Intermittent fasting. Najmä tie kratšie pôsty, čiže tých 16 hodín pôstím a 8 hodín sa jem. Nie je to naozaj, že počas tých 8 hodín sa nedejú žiadne procesy, že autofagia, neviem, aké čistenie organizmu, čo niektorí takí tí biohackery
rozprávajú. Dokonca nemáme ani dôkazy na ľuďoch, že by sa to dialo pri tých väčších pôstoch zatiaľ. Nehovorím, že v budúcnosti na niečo rozumné neprídeme, ale proste fasting není magia, je to zníženie kalorického príjmu. Veľa ľudí sa potom na konzultáciách pýta, že či sú sacharidy strave spájane s neplodnosťou. U bežných ľudí rozhodne nie, práve naopak, keď mám dostatočný príjem sacharidov, je to spájane s dobrým hormonálnym profilom aj muža a ženy. Ale pri syndrome polycystických vaječníkov vydávame, že táto dieta, či už je to, že nízkosacharidová dieta alebo znížený príjem sacharidov, stredne sacharidová dieta, môže mať pozitívny vplyv na plodnosť. A je to dieta, ktorú štandardne mi ako keby nevidím v tom zmysel, lebo není dlhodobo udržateľná, ale otázka plodnosti často nie je o dlhodobej udržateľnosti, je to, že niekto sa snaží rok a dva, teda rok až dva držať nejakú dietu, napríklad low carb, podarí sa im počať a už celý zvyšok života nemusia dodržiavať low carb dietu. Čiže je to jedna z tých variant, ktoré máme pred sebou v talóne, ale tá voľba číslo jedna je, čo vám už niektorí šípia z toho a budete to vidieť na konci tej časti výživy, je proste mediteránska dieta. Je strava, ktorá je inšpirovaná Stredozemným morom alebo lokalitami, ktoré sú v okolí Stredozemného mora. Ale áno, že sacharidy za štandardných okolností sú, a tie, o ktorých sme sa bavili, tie rozumné sacharidy, sú spájané s lepším hormonálnym profilom muža aj ženy. Ak je syndrom polycystických vaječníkov, niekedy zvolíme aj nízkosacharidovú dietu alebo stredne sacharidovú dietu. Konzumácia ovocia, nie je tam žiadna negatívna spojitosť z hľadiska plodnosti. A, a tie látky v ovoci a zeleniny, ktoré môžu ovplyvňovať plodnosť, sme sa bavili, že tie polyfenoly veľmi významne môžu, a antioxidanty veľmi významne môžu dopomáhať nielen tej červenej mikrobiote, ale aj menštruačnému cyklu ženy, že dostatok antioxidantov, dokonca zahniezdenie toho plodu, toho embria a proste to všetko je značné ovplyvnené tým, že koľko máme antioxidantov v tele všeobecne, samozrejme aj v strave. Čiže to sú látky, ktoré sú veľmi funkčné pre telo. A veľmi často sa ľudia pýtajú na kávu, čo je kofeín, že či existujú nebezpečné dávky kávy. Sme naozaj každý iný metabolizer, čiže veľa ľudí, ja som napríklad stredný metabolizer, viem, že môžem denne vypiť 3 až 4 kávy. Ak si dám poslednú, možno okolo tohto času, tak to je taká hrana. Odporúča sa týmto stredným metabolizerom nepiť, že poslednú kávu si dať možno 8 hodín pred spánkom. Tým, ktorí sú slabí metabolizéri, tak 12 hodín pred spánkom. Čiže keď chodíte spať o 10, tak niektorí, že posledná káva o 10. A tí slabí metabolizéri možno vypijú jednu, dve kávy denne. A potom sú niektorí takí, že dobrí metabolizéri, že vypijú 6-7, taký talianské geny to voláme. Z hľadiska fertility sa odporúča denne, že 1 až 3 kávy. To je také, že vo väčšine štúdií, či už muži, ženy, že kedy to nie je rizikové ani ten príjem kofeínu. A, čiže ten kofeín v takýchto množstvách nemyslíme si, že je ani škodlivý, ani blahodárny. A skôr ide otázka tých ostatných látok, ktoré tie spomínané polyfenoly a kyseliny chlorogénne a všelijaké tie látky, ktoré sú v káve, v čaji, účinné, katechíny a rôzne iné, že to sú tie látky, ktoré dopomáhajú zväčšovať šancu na plodnosť. A veľa teraz ako keby všelijakých, on prichádza z Hubermanovho podcastu, že hovoria, že nedať si kávu hneď skoro ráno, ale teraz vyšla štúdia, kde sa to vôbec nepotvrdzuje, že keď si dá človek skorú ránu kávu, že mu to naviaže tie zvyšky adenozínového metabolizmu a potom je po obede viac unavený, proste nemáme na to dáta, čiže kávu si v pohode môžete dať aj ráno a dokonca niektorí ľudia z toho budú profitovať, že čím skôr si ten kofeín dajú, tak tým skôr sa vyprace z, z toho tela. Či je čaj lepší, má to cca také isté účinky ako káva. Káva má ináč veľmi dobré štúdie, veľmi veľa silných analýz
umbrella reviews, meta-analýzy a systematických review randomizovaných kontrolovaných štúdí, čo sú akože veľmi silné data vo vede, takže káva aj čaj veľmi fajn. Tie mliečne potraviny, link je taký, že ženy, najmä ktoré majú syndrom politických vaječníkov, ale všeobecne ženám sa odporúča konzumovať normálne a plno tučné mliečne potraviny. A, a naopak, u mužov je trošku lepší link z hľadiska fertility pri nízko až stredne tučných potravinách. Tam sú dohady, akú rolu tam hrá, že inzulín, IGF-1, akú rolu tam hrá testosterón, estradiol lebo akože, ako som povedal, že ten inzulín priamo ovplyvňuje tie pohlavné hormóny. Nevieme o tom ešte veľa, ale takáto spojitosť vychádza, čiže my keď robíme tie odporúčania, takže nám odporúčame stredne až plnotučné potraviny mliečne, mužom nízko až stredne tučné a, a decid, hej, že nekomplikujeme im to. A samozrejme záleží, čo sú to mliečne potraviny, lebo keď si niekto myslí, že to je pre neho, že plnotučná zmrzlina a do toho, ja neviem, že kondenzované mlieko, tak sú to najmä fermentované, nesladené mliečne potraviny. A treba sa určite pozerať aj na to množstvo tých potravín, niektorých napríklad syrov, ktoré sú energeticky densné, majú veľa bielkovín síce, ale aj veľa tukov na 100 gramov a vieme sa z nich prejsť kalórií. Uh, Lepok, prílohy a plodnosť. Zlepší bezlepková strava šancu otehotneť u zdravej ženy, u zdravého muža? Absolútne nie. U žien a mužov, ktorí majú celiakiu alebo neceliakálnu glutenovú senzitivitu, samozrejme. A máme také cases ľudí, že prídu dlhodobo sa snažia z hľadiska fertility, nejde im to a majú že aj že celiakiu potvrdenú, alebo im, že pošleme ich ku nám na gastro a potvrdia im celiakiu, tak že dáme, že striktne bezlepkovú dietu a keď dojdu, že držím bezlepkovú dietu, aj tak proste nevieme sa dočkať toho bábätka a často musíme spraviť opakovanú gastroskopiu, lebo môžu mať stopy lepku a je to veľmi individuálne, že niekto tie stopy môžu byť, že ani o tom nevie a ten zápal tam stále bude. Mali sme teraz klientku, ktorá sa zo zápalu, tam sa volá, to sa robí, že marš kritéria zápalu, to je, že podľa toho, že aká je tá histológia, že z marš 3C na bezlepkovej diete v úvodzovkách bezlepkovej sa dostala na 3B, čiže ten zápal bol pomerne značný a až, že keď mala vlastnú kuchyňu, vlastnú naberačku, vlastné lyžice, nožíky, plastové, tie silikónové miešače, sama mala vlastnú húbku, nedávala si veci do umývačky riadu, proste pánvice, všetko vlastné, dokonca vlastnú skrinku na potraviny, ktoré mali certifikát, že sú bezlepkové, až potom sa ten zápal zlepšil. Čiže niektorí ľudia sú tak náchylní na to, že ani sa nemôžu nájsť v reštauráciách, lebo tam stačí tá kontaminácia lepkom prichádza pomerne jednoducho. Čiže, ale tu sa bavíme o konkrétnych príkladoch, keď niekto nemá celiakiu alebo neceliakálnu glutenovú senzitivitu, tak ten lepok tam nebude absolútne zvyšovať riziko infertility. A či zhoršujú prílohy, plodnosť a hormonálny profil, opäť sa vraciame k tomu, že keď je to PCOS, čo je najčastejšia diagnóza z hľadiska infertility, mimo tých anatomických infertilít, čiže neprechodnosť napríklad vajcovodov a podobne, tak sa pozeráme aj na tie prílohy, aby boli čo najmenej glykemické, aby tam tá glykemická nálož bola rozumná a aby tam nebolo zbytočne cukru a pri týchto diagnózach na toto dávame pozor. Niekedy pomôže mať aj ten kontinuálny glukózový monitor, čiže si odsledovať, to je, že napichnete, mám to meraz 10 až 14 dní podľa firmy rozdielnej, čo robí tie glukózové monitory, non-stop 24 hodín denne cukor a odsledovať si, že ktoré prílohy individuálne alebo ktoré zdroje sacharidov individuálne človeku zvýšujú ten cukor, lebo máme data zo štúdie z roku 2016, kde cez 600 ľudí
merali im ten cukor tým glukózovým senzorom a mali dvoch, že podobných ľudí, zloženie tela, pohlavie, životospráva a mali rozdielnú odpoveď na zemiaky, na rýžu a podobne. A u niekoho, že intraindividuálne, že keď mu dali, že sacharidy s cestovým, tak inak reagoval ako na sacharidy z ryže. Čiže sme jedineční a niekedy, ja si myslím, že u väčšiny ľudí toto nebude treba riešiť, ale za určitých príkladov, ako sú tieto, to môže byť fajn spätná väzba. Z hľadiska tukov, olejov a plodnosti, tak mm, akože, sorry, toto tu mám asi iný slajd, nevadí. Ja vám potom pošlem tie slajdy ohľadom tukov a olejov. Tam sa najlepšiu spojitosť s plodnosťou majú omega-3 masné kyseliny, dostatočný príjem omega-3 masných kyselín z toho dôvodu, že sú protizápalové a regulujú kompetitívne tým omega-6 z hľadiska zápalového a protizápalového stavu na úrovni prostaglandínov a iných látok, čiže omega-3 masné kyseliny a mononasytené masné kyseliny, čiže tam odporúčame tým ľuďom do praxe, že konzumovať olivový olej, repkový olej a ideálne, že čo najkvalitnejšie, extra panenské, zástupne orechy, semena a ryby olej a decit. Tie mliečne sme sa bavili. Vajíčka sú že skvelá potravina so skvelými látkami, najmä v žltku, ktoré obsahuje tuk. Čiže akože tieto, keď konzumujete, že ryby, nejaké mäso, vajíčka, mliečne potraviny, tak tie ostatné tuky dostanete zadarmo v strave. Čiže vyhľadávame tieto. Naopak, link, teda spojitosť s, s neplodnosťou majú rafinované tuky, prepalované, viackrát prepalované tuky, najmä omega-6 tuky, čiže dáte si slnečnicák a 4-krát ho prepalíte niekde v kantíne, tak tam je veľa látok, ktoré môžu ovplyvniť celé telo, nielen gastrointestinálny trakt. Um, Transmastné kyseliny majú veľmi silnú spojitosť s infertilitou, takže to sú veci, ktoré absolútne idú aj s tými kritériami všeobecne z hľadiska zdravia. Bielkoviny, ryby a plodnosť, ukazuje sa, že čím je vyššia konzumácia rýb, tým to riziko fertility je vyššie, čiže nie je to otázka iba bielkovín, ale aj spomínaných omega-3 masných kyselín. Príjem bielkovín odporúčame rozumný, čiže od 1,2 do 2 gramov na kilogram hmotnosti. 1,2 gramov na kilogram hmotnosti bude stačiť tým, čo bojujú s obezitou, majú vyššiu hmotnosť. A naopak, niekedy, keď chceme napríklad u muža zvýšiť hladiny testosterónu tým, že podporíme svalovú hmotu a zlepšiť zloženie tela, tak tie bielkoviny môžeme nastaviť až ku 2 gramov na kilogram hmotnosti aj dlhodobo, pretože to má pozitívny vplyv. Čiže tých 1,2 až 2 gramy na kilogram hmotnosti z hľadiska fertility je taký sweet spot. A pitný režim a že nie je tekutina ako tekutina a plodnosť, na to vám poviem case, ktorý sa dostal aj do knižky, že mali sme klientku, ktorá mala že super životosprávu a nevedel som dojsť na to, že kde môže byť problém, až potom povedala, že ona si dáva taký ten sladený nápoj, že materina dúška v takej ružovej flaške s nemenovaným výrobcom a pracuje v nákupnom centre a tam vypije, a že myslím, že to boli že 2 flašky. Tak sme prepočítali, koľko to bolo cukru. Ročne to boli, že myslím, že desiatky kilogramov cukru a nám stačilo, že toto reálne vyhodiť a potom písala po pár mesiacoch, že je tehotná. Takže nie je tekutina ako tekutina a, a v skutočnosti naozaj sladené vody, ten link tam je pomerne veľký, lebo sa vraciame aj k tomu, že sladené vody, čistý cukor, glykémia, inzulín, kalórie zadarmo, žiadne nasytenie, naopak to potom zvyšuje hladiny grelínu, čiže uh, akože uh, hej, to sladené vody, ak niekto není, že športovec, ktorý spáluje veľa, je to, že no-go v životospráve.
A z hľadiska umelých sladidiel je veľa všelijakých, akože, e, že ľudia že píšu o nejakých mechanistických štúdiách, v skúmavkách, akože relatívne dáta tam nie sú žiadne. A keď niekto má problém s hmotnosťou a vymení sladené vody za nekalorické vody, tak redukuje tuk a tým pádom má vyššiu šancu na fertilitu. Tieto vody s nekalorickými sladidlami beriem ako možno, že barličku, alebo že medzi schod toho, kde sa chceme dostať, to je, že pitie čistej vody, minerálok, vody s citrónom, s metou a so všeličím takýmto. Z hľadiska soje je strašne veľa ako keby takých tiež mýtov, že ukazuje sa, že pri vysokom príjme viac ako dvakrát týždenne môže naozaj dôjsť k poklesu množstva spermií. Teraz ešte počúvajte stále ďalej. V jednej štúdii to bolo 32%, a aj tak zostalo množstvo spermí v rámci normálnych hodnot. V skupine s vysokým príjmom soje nebola zmenená pohyblivosť spermí, tvar spermí ani množstvo ejakulátu. Pri občasnom jedení soje menej ako dvakrát za mesiac sa zdá byť jej vplyv nevýznamný. Respondentom namerali vyššie množstvo spermí, hoci štatisticky išlo viac o tých, ktorí v minulosti alebo v prítomnosti fajčili, respektíve mali vyšší príjem alkoholu, čo sú samé o sebe látky pre spermie, hej, že to za chvíľku budeme riešiť. Že, sorry, tam je, že namerali vyššie, to má byť nižšie množstvo spermí. Uh, a táto spojitosť bola vyjadrená u mužov, ktorí majú nadvahu a obezitu. Opäť sa vráciame k tomu, že konzumácia soje s mierou u zdravých ľudí s normálnou hmotnosťou nebude významne ovplyvňovať mužské pohlavné hormóny, ani plodnosť, ani spermie, čo máme napokon dokázané už novšími štúdiami. Ale keď máme neplodných a subfertilných mužov, ktorí sa snažia o splnenie potomka, sú zároveň obezní alebo majú nadvahu, tak by tú soju mali v jedálničku obmedziť aspoň na to obdobie, pokým sa im nepodarí potomka splodiť. A na záver teda tejto témy, že máme rozsiahle štúdie na azijskej populácii mužov, ktorí konzumujú 5 až 10 násobne viac fytoestrogénov ako muži v iných častiach sveta, no problémy s fertilitou populačne nemajú. Kľúč bude teda jednoznačne v tom, že majú oveľa menej vyjadrenú obezitu a nadvahu populácií. Dávam k tomu poznámku, tie dáta sú staršie a aj v azijských krajinách sa zvyšuje množstvo obezity a nadvahy. Je to späté s tým, že majú oveľa viac fast foodov, začali jesť jedlá, ktoré sú typické Western diet. Z hľadiska vitamínov, minerálov a rôznych látok, tam ako keby, že je veľa všelijakých štúdií s rôzne silnými dôkazmi. My sa vždy snažíme, ako keby, že je veľa takých rôznych, že multivitamínov, multiminerálov, čo užívajú že ženy a muži. Ja mám proti tomu nič. Veľmi často sa v tých štúdiách používajú. Nemyslím si, že to bude ovplyvňovať nejako výrazne fertilitu, že akože keď sa bavíme o tom, že muž ostane obézny alebo neaktívny a začne užívať takýto multivitamín, tak to nebude mať významný účinok. Ale používame naozaj ten mix vitamínov, minerálov. Vitamín D, tam je veľká spojitosť. U mužov suplementácia inozitolov, D-inozitol, chyroinozitol v pomere 40:1, aj u mužov, u žien sa veľmi často suplementuje. L-karnitín sa suplementuje z hľadiska inzulínovej senzitivity, nie z hľadiska spalovania tuku, to nefunguje. Coenzym Q10 sa ukazuje v niektorých štúdiách N-acetylcystín, lykopen, čo je najmä v paradajkách, ktoré sú teplne upravené, a konzumácie kofeínu, kreatínu, ktorý akože má asi najviac štúdií zo všetkých doplnkov výživy, rôzne adaptogény, ktoré môžu ovplyvňovať hladiny hormónov. Tu sa vracame napríklad k tomu SHBG, sex hormone binding globulin, že sú látky napríklad Tonkat Ali, čo je jeden druh ženšenu, tak dokáže u mužov, ktorí majú vyššie hladiny SHBG, znižovať hladiny SHBG, tým pádom mať viac voľného testosterónu. Na tejto úrovni funguje. Môže fungovať za určitých okolností ashwagandha, ktorá ako keby robí v tom procese z cholesterolu, že menej sa tvorí kortizolu, viac testosterónu. Ten účinok, tie štúdie sú zatiaľ také všelijaké, ale už to má nejaké metaanalýzy,
či u niekoho to môže pomôcť. A veľmi málo štúdií má Fadogia agrestis, ktorá sa hojne používa zase kvôli Hubermanovi, ale väčšina štúdií je na potkanoch. A potom tam akože máme, že maka koreň vysušený, že 1 až 3 gramy, tiež tie dáta sú akože pomerne slabé, ale sú muži, ktorí povedia, že tá ranná erekcia zrazu je úplne iná, ako keď som tú maku neužíval. Čiže aj to si treba nejakým spôsobom odsledovať, ale zase ranná erekcia nerovná sa vyššia plodnosť, vyššie množstvo kvalitných spermí a, ani aj vyššia chuť na sex. Čiže to sú také látky, ktoré u mužov, u žien, akože metformín, berberín. Metformín je liek, berberín je vlastne doplnok výživy, fungujú veľmi podobne. Inzulínová odpoveď je tam trošku iná. Inozitoly, opäť to isté, zinoxelen, zelený čaj, kamilkový čaj, škorica, meta, sladké drievko. Na rôznych úrovniach zlepšujú to metabolické zdravie ženy, či už akože pohlavné hormóny. Napríklad tá sladké drievko môže znižovať hladiny testosterónu u žien, lanové semienka, fitoestrogény, kurkumín, černuška siata, čo je Nigella sativa, má nejaké data, vitamín D, spomínaný L-karnitín, omega-3 masy kyseliny ako protizápalové. Čiže to sú také látky, ktoré vždy máme v tom túle, ale vždy sa im venujeme až naposledy v tej životospráve, lebo keď nevyriešime fyzickú aktivitu, neaktivitu, výživu, spánok, tak toto je naozaj na poslednom mieste. Väčšina klientov príde na prvom mieste, že čo mám užívať, aby som mal lepšiu fertilitu. Je to naopak. A potom máme všetky tie iné faktory, ktoré ovplyvňujú fertilitu. Podľa štúdií stačí 30 minút strávených v jacuzzi vode po dobu 3 mesiacov a máme zarobené na významné riziko neplodnosti. Muži majú semeníky teda vystúpené štandardne von z tela, hej, že tam ten priamy vplyv tepla na spermie je pomerne jasný. V saune dochádza už po desiatkách minút k ohriatiu na úroveň jadra tela. Vieme, že tie semeniky si držia o niekoľko stupňov nižšiu teplotu a nevedia na to reagovať s tým, akože že semeníky prirodzene vedia na trošku zmeny teploty reagovať, že sa dostanú ďalej od tela v teple, bližšie k telu, keď je chladno, ale na toto nevedia moc dobre reagovať. Uh, a, a ako keby ono je to, že fínske štúdie, viete, že Fíni nemajú významne vyššie riziko infertility ako ostatné európske krajiny, saunujú sa veľmi pravidelne, ale zase majú menej obezity a nadvahy, viac športujú a že akoby, že nemyslím si, že to bude najdôležitejší faktor, ale už také veci, že muži si laptop nechávajú na pohlavnom aparáte, to významne môže prehrievať semenníky, úzke oblečenie, prekríženie nôh pri sedení a ako keby, že to sú všetko také, že sa to dáva dokopy, potom to sedenie na bicykli a potom, že nejaká saunička a jacuzzi. Čiže my sa snažíme pri tej infertilite, keď s tým bojujeme, že čo najviac zredukovať možné vplyvy u toho muža a často ako keby povieme, že tak skúste teraz pár mesiacov bez tej sauny, bez jacuzzi. U žien je to také, že keď sa saunujú, že pravidelne aj predtým, tak zväčša to ako keby moc neriešime. Keďže ten pohlavný aparát majú inde anatomicky ako muži. No a už som spomínal to fajčenie, to akože podľa mňa netreba ísť do hĺbky toho, ale vidíte tie dáta, že parametre spermí sú o 20% horšie u fajčiarov ako u nefajčiarov. A je to závislé od dávky, čím viac, tým horšie. U žien každou cigaretou denne sa zvyšuje riziko potratu o 1%. Už podľa staršej metaanalýzy je u fajčiarov až o 60% vyššie riziko neplodnosti. Čiže veľká bieda, dokonca ten vývin plodu je úplne iný u fajčiarov ako nefajčiarov, to riziko problémov, čiže to je pre mňa akože to patrí do 19. storočia, maximálne 20. A potom sú tam také, že veľké neznáme, že mikroplasty a rôzne takéto endokrinné disruptory, že link tam každý rok
ako keby sa pridáva, že už to nemôžeme nad tým zatvárať oči, ale že čo s tým spraviť, za mňa to je veľmi ťažká otázka, lebo tým plastom sa nevyhneme, sú všade a sú proste z pneumatík sa uvoľňujú plasty do prostredia, pri praní nosíme oblečenie, ideme nakúpiť, pozrieme sa do košíku, že aj tí, čo sa snažia byť čo najmenej plastový, že fakt to je masaker, že koľko plastov je v prostredí, čiže ako keby, že jedine, čo môžeme spraviť, že robíte opatrenia, ja som ich aj do knižky písal, aj v knižke Medicína výživy 2 mám také, že odporúčania, ako znížiť to množstvo plastov na minimum, ale podľa mňa, že museli by ste sa odsťahovať niekde do lesa a aj tam ako keby není, že vidíme, že tie plasty sú proste na najvyšších vrchoch na Antarktíde, hej, že čo s tým, akože na toto som malý odborník, aby som vám s týmto poradil, ale aby ste vedeli, že aj ten link tam môže byť a že už to, že nepoužívate plastové nádoby, nezohrievate rozhodne jedlo v mikrovlnke z plastových nádoboch, že môže to spraviť akože niečo navyše. Lebo ženy, že tam si treba uvedomiť, že tie vajíčka má žena vo forme folikúl od začiatku života, že už keď sa rodí v tele matky, už máte folikuly, celkový počet daný a, a u mužov, že tie spermie do tých 90 dní by mali byť prefiltrované na úplne nové, kompletne, čiže ten prístup je taký, že u mužov často stačia tie 3 mesiace z hľadiska tej kvality, rýchlosti spermí a podobných parametrov. U žien ten vplyv napríklad týchto plastov je, že celoživotný rozhodne. A už keď sú v tele matky. Potom tie ťažké kovy a takéto tie veci, to asi preskočím, však dostanete tú prednášku, môžete si to prečítať. A na záver k tomuto, že fajčenie marihuany viac ako raz týždenne v období 3 mesiacov môže akože zhoršovať spermiogram o 30% nižšie množstvo spermy. Fakt, že zase sa vracame k tomu luteinizačnému hormónu, že čo som povedal u žien, že FSH, LH, tak u mužov tiež sú to hormóny hypofýzy, ktoré podporujú tvorbu testosterónu v semeníkoch a pozorovali sa aj znížené hladiny luteinizačného hormónu a na tvorbu testosterónu, že marihuana hoci pre niekoho môže mať nejaký, že na prvý pohľad psychologický účinok, že keď má muž veľa stresu, tak to ovplyvňuje, ale ako keby, že chronické fajčenie marihuany alebo požívanie marihuany podľa všetko ovplyvňuje kvalitu množstva spermí. Alkohol, ako keby, že akutný príjem alkoholu nemá zrejme žiadny vplyv významný. Hej, že nejaká žúrka, veľmi často ako keby je to spájané so sexuálnym stykom, takže ale chronické pitie alkoholu, tam vydávame samozrejme negatívne hladiny, negatívne ovplyvnenie hladín a funkcie pohlavných hormónov semeníkov, násemeníkov, všeobecne potenciálnej plodnosti, u žien rozhodne z hľadiska ovárií, ovariálneho cyklu. A že je to proste bunkový jed, ten alkohol, čiže to je niečo, že čo sa snažíme vyradiť úplne v životospráve, aj nie, že jeden pohárik proste vyradiť v životospráve úplne, keď sa snažia o fertilitu. Dobre, čiže z mojej strany, čakajte, kde sme? Z mojej strany to je všetko. Neviem sa tu dostať z toho šerovania. Už som tu. To je všetko v tomto. Neprebrali sme tie niektoré konkrétne veci z hľadiska, že stres managementu a spánku, lebo je to nad rámec tejto témy, kde sme sa venovali najmä výžive a fyzickej aktivite, ale rozhodne platia tam, ako keby, že nie sú tam rozdielne veci z hľadiska týchto prístupov, ako pri bežnej životospráve, ale môžu mať významný účinok na pohlavné zdravie muža a ženy. Dobre, máme za sebou cca 2 hodinky. Skúste teraz, že či máte nejaké otázky, ešte niečo na mňa. Môžem sa opýtať? Jasné. Mňa by zaujímalo, či máte nejaké skúsenosti s kvapkami Ginex, či vám to vôbec niečo hovorí a ak áno, tak aké, ak nie, tak nie. Neviem, o čom hovoríte. Dobre, v poriadku. Tak potom to mi stačí. Ďakujem pekne.
Ja mám otázku. Jasné. Ja som ako ženská trenérka a momentálne mám jednu babu, s ktorou máme dosť veľký problém schudnúť a robila si vlastne aj krvné testy a hormonálne a vyšlo jej, že teda má zvýšený kortizol dosť. A vlastne jediné, čo akože ona už nejaké koľko, 2 roky cvičí aj silovo, aj v podstate kardio, akože nie v nejakej veľkej intenzite. Čiže toto je všetko splnené, prestala aj fajčiť, aj vlastne mala obezitu, schudla, vybudovala sval, ale stále má veľmi vysoký ten kortizol. A jediné, čo také, tak berie vlastne akože aj doplnky a do toho dáva tú ashwagandu, aj vlastne stres, spánok, všetko má vyriešené, len ten kortizol sa stále drží hore a nevieme sa nejako pohnúť ďalej. Podľa mňa akože nedá sa hodnotiť jednak z raného kortizol, že kortizolová nejaká krivka sa často hodnotí, že počas celého dňa Áno, najčastejšie. hej, že to ona vlastne zbierala celý deň moč, tuším, a ten odovzdávala potom a oni z toho robili tie testy. Um, toto není asi teda vieme, že to vplýva, ale že nie som na to expert, hej, že na redukciu kortizolu to je otázka psychológie, niekedy aj psychiatrie a často tej akože životného režimu toho človeka. Často je to otázka nejakých, že rodinných záležitostí, partnerských záležitostí, pracovných záležitostí a ako keby, že na zníženie kortizolu, že áno, môže pomáhať, keď tá žena si dá nejakú dobu, že útlm v intenzite objemu tréningu, že preferuje prechádzky, ľahšie silové tréningy, ľahšie aerobné aktivity. A z hľadiska výživy tam je, že aj keď niektorí takí tí funkční výživári by povedali, že toto, tam je pomerne málo vecí, čo vie takto významne ovplyvniť. Hladiny kortizolu, jediné, čo vieme, že z tých adaptogénov možno nejaká ashwagandha, možno niektoré iné látky v menšom, ale stále to není ako keby nič oproti tým veciam, o ktorých som hovoril. Mhm. A často tí ľudia nevedia úplne že vyhodiť ten stresor. Hej, že nevedia sa teraz dať výpoveď práci a začať robiť to, čo ich baví. Alebo vymeniť polku rodiny. Dobre, ďakujem. No a môžem sa ešte ja opýtať, mňa by zaujímali také tie úplne najhoršie takzvané biohacky, čo frčí a čo sú úplne kráviny. Hej, lebo veľa oni to podávajú veľmi dôveryhodne. Hej, takže na čo si dať najväčší pozor? Z hľadiska plodnosti? No, z hľadiska plodnosti, dajme tomu, ale aj z hľadiska stravy. Tak bola taká, že káva s maslom alebo káva s MCT tukmi, však to vieme, že to nemá žiadny vplyv. Carnivore dieta je veľmi nebezpečná. Také tie dlhé pôsty, čo niektorí používajú, že akože detoxikovať organizmus, môžu práve že zhoršiť tú pohlavnú funkciu človeka, znížiť markantne hladiny testosterónu u muža, urobiť už len takéto posty, že 3 až 4 dní, u niektorých náchylných žien, že problémy s cyklom na niekoľko mesiacov, čiže to sú akože také tie časté veci, rôzne detoxy, džúsové, medical medium a také tie podobné hlúposti, že to sú asi také tie, že najviac v populácii robené a najviac rizikové. Ďakujem. Ty? A ešte otázka predsa, len tuto jedna kamarátka IVF rieši. No a otázka je, že jak podporiť to, aby to vlastne, lebo nepodarilo sa na prvýkrát, pokračuje, ani moc necvičí, ani tá strava není bohviaká, ale že keby mala jednu vec urobiť, čo by to bolo, hej? Tak Omladnúť to. necvičí a strava nie je bohviaká, je Aha. celkom odpoveď aj na to. Že tam Mhm. často akože malý, po slovensky effort. Uh, Námaha.
Áno, že pomerne málo preto spraviť, aby ten benefinál to bol. Hej. Čiže akože keď vidíme z tých dát, že čo všetko vedia spraviť ľudia za pomerne málo práce, a keď Mhm. poviete v anamnéze, že necvičí, už to je akože pre mňa, že come on, že to sme sa... Mhm. Hej, 20. storočie tiež. Jo. Dobre, díky. Dobre, máme asi hotovo. Verím, že som vás nevyčerpal tým množstvom informácií, ale chcel som vám dať čo najviac, aby ste za tie 2 hodiny vedeli o tomto. Dostanete aj tú prednášku a v PPTčku asi aj tento záznam dostanete a keď by ste chceli hlbšie informácie, určite odporúčam kúpiť si knižku, lebo tam je reálne cez 200 strán a to sa nedá za 2 hodiny. Ďakujeme krásne. Verím, že sa vám teda páčilo a niekedy číšte.